Dobrý deň. Dovolte mi, aby som vás privítala pri takom našom prvom pilotnom video workshope. Keďže je situácia taká, aká je, nemáme možnosť sa stretávať, blížia sa Vianoce, tak sme si u nás na oddelení kultúry vymysleli pre vás takýto video workshop. My sme si teda pre vás pripravili také papierové tvorenie, pretože sú to veci, ktoré máme skoro všetci doma, sú veľmi jednoduché a veľmi dobre sa z nich tvorí. Môžete tieto výrobky robiť aj spolu so svojimi detičkami. Takže čo budeme potrebovať, budú to obyčajné jednoduché desiatové sáčky, alebo napríklad takéto sáčky, klopko, obyčajnú ceruzku, nožnice či lepidlo. Keďže si veľa vecí momentálne v obchodoch kúpiť nemôžeme, tak sme sa rozhodli, že skúsime vymyslieť niečo také, čo si môžete teda vyrobiť doma a čím sa môžete aj pripraviť na blížiace vianočné sviatky. Za mnou isto vidíte tieto krásne papierové hviezdy. Ich výroba nie je vôbec ťažká a náročná. Jediné, čo teda budete potrebovať, budú tieto desiatové sáčky. Môžete si vyrobiť takúto maketku pomocou toho desiatového sáčka, že si to pekne priložíte a obkreslíte. Takže dôležité je uvedomiť si, či teda chceme napríklad hviezdu, ako som tu spravila ja. Pekne si zoberieme ten desiatový sáčok, zoberieme si ceruzku, našu maketu a vystrihneme si takto špic. Hej, vyzerá to zhruba takto vystrihnuté. Potom si na seba lepíme 10 až 12 takýchto špicov takýmto spôsobom. Najlepšie sú také lepidlá, ktoré sa dajú takto vysúvať. Dá sa to robiť aj távnou pištolou napríklad, ale tamto lepidlo potom dosť presvitá, čo nie je pekné, keď napríklad si chceme tú hviezdu nalepiť do okna. Dôležité je dobre si to pritlačiť tým stredom. Ešte si tu dáme ďalšiu hviezdičku. A keď už máme na sebe nalepený potrebný počet tých hviezdičiek, je to úplne jednoduché, zoberieme si pekne kraje a roztvoríme. Samozrejme, keď chceme, aby nám tá hviezdička niekde visela, odstrihneme si kúsok špagátika, odstrihneme si špagátik, nalepíme si ho na ten jeden kraj, tak aby nám to dobre držalo, pritlačíme a znovu urobíme takto lepidlom. A vlastne len tie dva zvyšné boky zlepíme. Tak a máte krásnu vianočnú hviezdu, ktorú môžete použiť na výzdobu vašich okien, vo vašich domoch a bytoch. Ďalšou milou a príjemnou vecou, ktorú si môžete doma so svojimi deťmi vyrobiť, sú takéto papierové gule. Ja som na ich výrobu použila papier zo starých kníh, zo starých vyradených kníh z knižnice. A vlastne vy môžete použiť akýkoľvek papier, ktorý máte doma. Môže to byť farebný papier, alebo ja neviem, kancelársky papier, akýkoľvek. Je to tiež veľmi jednoduché. Ja som ako maketu použila papierový pohár, jednoducho som obkreslila a vystrihla potrebný počet koliečok. Tieto guličky, nazvem to guličky, sa robia tak, že si vlastne to naše koliečko zložíme na polovičku. Pokiaľ máte takto koliečka s písaným textom ako ja, dávajte pozor, aby ten text bol v jednej línii, aby nám jedno koliečko nešlo takto, druhé napríklad takto, lebo to by potom nevyzeralo pekne na tej gulke. Naskladáme si potrebný počet koliečok, tiež to môže byť okolo 10-12 kusov, podľa toho, koľko chceme, akú bohatú tú gulu chceme mať. A teraz si to vlastne opäť len takto jednoducho
nalepíme. Tak, aby sme mali tie kraje pekne pri sebe. Tak. Čiže zalepíme si posledné koliečko. A postup vlastne zavesenia je presne taký istý ako pri tej hviezdici. Odstrihneme špagátik, koľko budeme potrebovať, či to chceme zavesiť na girlandu, alebo na vianočný stromček, alebo len tak do okna, či na nejaký konárik. V podstate si to vlepíme. Takže natriete si ten stred, vložíte si šnúrku takú dlhú, ako budete potrebovať. Dobre pritlačíte a vlastne len zlepíte následne tie kraje. Môžete pritlačiť. Dobre je napríklad použiť na to aj štipce z prádla. Ono sa vám vlastne potom vytvorí taká pekná gulička. Čiže si môžete takéto guličky papierové vyrobiť aj na stromček. Nemusia to byť len guličky, môžu to byť napríklad stromčeky, alebo to môžu byť srdiečka, alebo zvončeky, záleží len a len od vašej fantázie, aký tvar použijete. Takou poslednou vychytávkou v tomto našom video workshope je takýto stromček, ktorý sme tiež vytvorili zo starej knihy, ktorú nám bolo ľúto vyhodiť, ktorú už nikto nečítal. Je to také tvorenie na také dlhšie zimné večery, keď sa človek potrebuje zrelaxovať a vyvetrať si trošku hlavu. Postup je tiež veľmi jednoduchý. Ja už som tu začala trošku skladať. Takže najprv si z tej starej knižky odstraníte tie tvrdé väzby, ktoré by vám vlastne tam mohli zavadzať, keď chcete si ten stromček takto postaviť. Je to úplne jednoduché. Zoberiete si jeden roh, ohnete ho približne do stredu, ako vám to pustí, pekne si to prihladíte. Zoberiete si celú stranu. Ešte si to otočiť, aby vám to išlo lepšie. Pekne k stredu. Opäť pritlačiť. A tento spodok si len zahnite podľa veľkosti knižky. Takto skladáte a skladáte. Popíjate teplý milinkový čaj, pozeráte napríklad nejakú vianočnú rozprávku a príjemne relaxujete pri tom. Vyskladáte si celú knižku, ktorú máte, potom si stromček takto postavíte. Môžete si ho ozdobiť napríklad takouto drevenou hviezdičkou alebo akoukoľvek inou hviezdičkou a môžete si ho postaviť čo je na stôl alebo kde vám bude robiť radosť. Takže dúfam, že sme vás trošku inšpirovali k vianočnému tvoreniu. Napíšte nám, či ste sa pokúšali aj vy vyrobiť takéto vianočné dekorácie. Pošlite nám fotky alebo nám pošlite svoje námety, nápady, čo ešte by sme mohli pre vás takýmto spôsobom vyrobiť. Ďakujeme, pekné sviatky.